Dobrý deň. Vychádza nová aktualizácia informačného systému Envita vo verzii 3.0.1 a my vám prinášame tie najzaujímavejšie novinky. Na užívateľov, ktorí aktualizujú z verzie 2.1.18 a staršie, vyskočí registrácia licencie. Tu zaregistruje prvý užívateľ, ktorý program spustí. Registrácia klientov nie je potrebná. Nastavenie je teraz rozlíšené na globálne a užívateľské. Globálne nastavenie sa prejaví u všetkých užívateľov, užívateľské iba u človeka, ktorý zmenu vykonáva. Výhodou rozdelenia je možnosť nastaviť si užívateľské nastavenia aj v prípade, že mám obmedzené práva. Tlačové zostavy evidencie odpadov sa pre väčšiu prehľadnosť rozdelili. Každá tlačová zostava má teraz vlastnú sekciu. Tlač, ohlásenie obci je možné nastaviť tak, aby sa do neho započítali aj ďalšie činnosti. Modul odpady. Teraz je možné hromadne mazať dávky odpadov za označené, nie je teda nutné vždy nastavovať filter. Modul vážne lístky. Pridaná možnosť vložiť miesta nakládky a vykládky. A tiež si pridať aj stĺpce. Veríme, že novinky vám spríjemnia prácu s informačným systémom Envita.